Toto je Rick, dnes nechcel nakrúcať. No ty si znova klikol na jeho video, teraz bude piť len sodu. Prvý deň sa prebúdza v bielej izbe. Na nočnom stolíku je fľaša s čiernou vodou a červenou etiketou. Rick otvorí zásuvku, je prázdna. Pozrie pod posteľ, ani tu nič. V izbe nie je iná voda ani jedlo. Z kohútika tečie rovnaká čierna, lepkavá tekutina s ostrým zápachom. Rick si dá dúšok. Je to sladké, príjemné a povzbudzujúce. Nálada sa mu prudko zlepší. Chlapec sa usmieva, rozcvičuje si prsty a chodí po izbe. Večer si ľahne na posteľ a zatiaľ ľahko zaspí. Druhý deň. Rick sa prudko prebudí a párkrát sa napije. Keď človek pije veľa sódy, cukor okamžite zvýši hladinu glukózy v krvi. Najprv sa zdá, že má viac síl, no už po hodine nastáva úpadok, objaví sa podráždenosť a napätie. Dokonca aj zaspať je ťažšie. Oči sú červené, na tvári má pot. Rick opäť vezme fľašu a pije. Sladkosť sa už zdá lepkavá, ale stále je dosť príjemná. Chodí sem a tam, ako by si nenašiel miesto. Nechce spať, no telo cíti únavu. Rick sedí pri stene, šúcha si krk a počúva hluk ventilácie. Dlho nedokáže sedieť na jednom mieste a znepokojuje sa, hoci zdanlivo nemá dôvod. Rick zbiera drobné predmety a neustále sa s nimi hrá prstami. Tretí deň. Rick vstáva skoro, ruky sa mu trasú. Náhle chytí fľašu a obleje sa. Vadí mu svetlo, kroky a jeho vlastný dých. Rick hodí prázdnu fľašu o stenu. Potom sa chytí za hlavu. Jeho tvár je zlá, pery má napäté. Ľahne si na zem a pozerá na strop. Potom sa bez príčiny začne hlasno smiať. Rick príde k stene a priblíži tvár, ako by niečo hľadal. Uvedomí si, že sa správa neadekvátne. Toho ešte viac rozčúli. Štvrtý deň. Prebúdza sa medzi porozhadzovanými fľašami. Žalúdok a črevá začínajú trpieť kyselinami a cukrom. Objavujú sa krče, nadúvanie. Každý dúšok už bolí. Voda z kohútika opäť pení čiernou tekutinou. Rick si ňou umýva tvár, no je to len horšie. Sedí, drží sa za brucho a pozerá do prázdna. Jeho myšlienky sú zmetené. Pije znova, ako by sa nevedel zastaviť. Na perách má stopy zaschnutej limonády. V istom momente sa Rick začne kolísať dopredu a dozadu. Šepka ten istý zvuk. Je 5. deň a Rick sa takmer nehýbe. Sedí a hľadí na fľašu, ako by ho hypnotizovala. Rick si pritláča fľašu k lícu. V očiach má hmlu. Pomaly sa oprie a len žmurká. Neustále mrmle nezrozumiteľné zvuky. Jeho plecia ochabli a na hluk už nereaguje, ani keď fľaša spadne z postele. Koža je lepkavá, jazyk suchý. Akýkoľvek pokus vstať končí závratmi. 6. deň sa Rick prebúdza na podlahe. Bez dostatku vody telo rýchlo stráca vlhkosť. Krv mu hustne, mozog sa prehrieva, tlak klesá a človek sa stáva malátnym a úzkostným zároveň. Jeho oblečenie je lepkavé, vlasy má zlepené. Rick sa plazí k novej fľaši. Hltavo pije, potom stuhne a ticho plače. Takéto sú jeho prudké výkyvy nálady. Rick nevie, ktorý je deň a s niekým sa rozpráva, hoci v izbe nikto nie je. Fľašu položí do kúta a čaká, kým odíde. Na 7. deň sa už rozpráva s fľašou ako so starým priateľom. Hladí ju, tisne k hrudi a smeje sa jej žartom. Pozerá priamo do kamery, ako by si ju všimol prvýkrát. V jeho očiach je strach. Rozbíja fľašu o stenu, potom sa plazí k ďalšej. Zdravý rozum ho opustil, no experiment pokračuje. Je 8. deň a Rick takmer nedýcha. Keď sa telo živí len sladkými tekutinami, stráca dôležité soli a minerály. To narúša srdce, poškodzuje obličky a doslova vypína telo zvnútra. Na tele sa mu objavujú červené škvrny. Jeho pery sú modré, ruky studené. Rick hľadí na strop bez mihnutia oka. Ako by zmizol, hoci jeho telo je stále tu. Niekedy počúva hluk, no sám nevie prečo. Bez vody a jedla krv hustne, kyslík sa do mozgu dostáva horšie. Leží, ako by upadal do polospánku a už nechápe, koľko času prešlo. Na 9. deň sa Rick už ani nepohne. Puls je riedky a v izbe je celý deň ticho. V rohu je kopa fliaš a kamera sníma nehybný obraz. Za sklom niekto zaznamenáva. Vedomie chýba, oči sú otvorené. Telo sa požiera, svaly sa spotrebúvajú ako palivo. Preto aj zdvihnúť ruku je pre Ricka hrdinský čin. Ak sa hladina cukru a solí stane nestabilnejšou, môže nastať kóma.
Na 10. deň vyzerá jeho stav takmer beznádejne. Ako by sa v tejto izbe rozpustil. Len telo a plastové oči. 11. deň. Rick sa už nehýbe, jeho telo extrémne zoslablo. Voda a energia sa minuli. Pre neustálu dehydratáciu. Chýbali mu aj elektrolyty. Srdce prestalo zvládať záťaž. Orgány sa začali vypínať jeden po druhom. Lekári zaznamenali zástavu dýchu. Ukončili protokol. Ak si sa niečo naučil, pí menej sítených nápojov. A prihlás sa k Rickovi. Dúfame, že prežil. Čoskoro bude nový diel.